Vítam vás na 3. kole slovenského pohára v zjazde, ktorý je zaradený do kalendára UCI. Tak volám sa Patrik Svitok, jazdím za Bank Downhill Team. Trať bola veľmi rýchla, bola celkom príjemná, ale dosť na vytrvalosť tvrdá. Čas 2 minúty 37,54 sekundy. Ahojte, som Rastio Baránek a máme za sebou 3. kolo slovenského pohára tu v Jasnej na Chopku. Podarilo sa mi zvíťaziť, keďže to bol aj nadradený pretek, tak som získal viacej bodov, čo ma veľmi teší do celkového UCI rebríčka. Máme za sebou 3. kolo slovenského pohára v zjazde, dopadlo úspešné, bolo napínavé, časy boli veľmi tesné. Chcem sa poďakovať všetkým organizátorom, tak ako za náš tým Enjoy the Ride, ako aj za tým Tatry Mountain Resort, že sme to celkom úspešne zvládli a na podiv nám vyšlo aj počasie, takže veľká vďaka všetkým aj počasie.